Aktuálne sa nachádzame teraz na prvej premiére novej prednášky Osobná prosperita a som milo potešený z toho, že poslucháči aktívne pracujú, že robia aktivitky, rozmýšľajú o tom, akým spôsobom si môžu zlepšiť svoj život, akým spôsobom môžu zlepšiť svoj tok peňazí. Veľmi sa mi to páči, je to veľmi pre mňa jednoducho a laicky vysvetlené zatiaľ, je mi to rozumiteľné, mám aj nejaké aha momenty, čo sa týka rezervy. Prednáška osobnej prosperity mi dala hlavne to, že som zistil, ako môžem pracovať so svojimi peniazmi, ako si viem znižovať svoje výdavky vďaka tomu, že sa budem vzdelávať v oblasti peňazí, budem mať viacej informácií. Sú to veľmi zaujímavé informácie pre mladých ľudí, ale určite aj pre pracujúcich. Celá prednáška je veľmi prakticky zameraná, takže aj človek sa dokáže pozrieť presne ako na tom finančne, aké má príjmy, výdavky a do budúcna vďaka tomu finančne prosperovať, lebo vieme, že každý človek pracuje pre peniaze a keď tým peniazom niečo vrátime, no tak v konečnom dôsledku ušetríme veľa peňazí, veľa času a vďaka tomu dokážeme žiť a život podľa našich predstav. Budem mať vedieť väčší príjem a celkovo za celý mesiac väčší zisk a tak sa budem vedieť postupne dostať pracovať k tomu, aby som sa stal finančne slobodným niekedy v budúcnosti. To, že sa zúčastnili tohto školenia, tak pre nich to prinesie konkrétne návody a konkrétne činy, ktoré potom môžu ďalej v budúcnosti robiť a takýmto spôsobom môžu ďaleko lepšie finančne prosperovať a naplňať a kultivovať svoje hodnoty.